ťa držím pevne v náručí. Pomoc! Pomôžte mi niekto! Bloom, počuješ? Je tam muž, leží na zemi, pozri. Oci, toho muža som už videla. Je to vodič pána Bonnera a Browna. Upokojte sa, pane, dostaneme vás odtiaľto. Ďakujem. Môžeš ísť, Ocko. Ja sa o všetko postaram. Buď opatrná. Super, konečne prišli. Dobrá práca, chlapci. Neviem, ako vám poďakovať. Zachránili ste mi život. A čo ste robili v obchode? Založil som oheň, ale situácia sa mi vymkla z rúk a ostal som uväznený v plameňoch. Povedzte, poslali vás sem páni Brown a Bonner, aby ste to urobili? Áno, nechceli ste podpísať zmluvu, tak vám takýmto spôsobom chceli dať lekciu. Tento raz sa však ich zbrane obrátili proti vám. Máte problém, priateľu. Áno, ale nevezmem to všetko na seba. Polícii poviem, ako to bolo. Poviem im všetko Bonnerovi a Brownovi, ako podvádzali a zastrašovali ľudí, aby prevzali ich obchodíky. A potom si ich urobili niečo oveľa ziskovejšie, napríklad supermarket. Verte mi, je mi to ľúto. Viem. Vidím to. Neuveriteľné. Z tej malej otravy sa stala celebrita. Prečo? Veď sa na ňu pozrite. Je to nechutné. Neznášam ju. Za peniaze z poistky si bude môcť otvoriť oveľa väčšie a krajšie kvetinárstvo. A zoženieme si ten najmodernejší poplašný systém, aký je na trhu. To určite zoženieme. Hej, prestaň si zo mňa uťahovať. Veľmi sa o teba bojím. Ja viem. Bloom, nie si hladná? Pamätaj, aj hrdinovia musia jesť. Miláčik, zasa te niečo trápi? Áno, mami. Niečo ma trápi. A o čo ide? Počas požiaru som mala akoby videnie. Videla som ťa, Ocko, ako si zachránil bábätko s plameňou. Čo? Čo sa stalo? Čo som povedala? Áno, Mike. Myslím, že už je čas povedať jej to. Mala by to vedieť. Vedieť čo? Pravdu, miláčik. Že to bábätko, ktoré si videla, to bábätko si bola ty. Pred 16 rokmi som ťa zachránil z ohňa. Mňa z ohňa? Ale ako som sa ocitla v ohni? O tom nemáme ani tušenie. Tvoj otec ťa tam našiel. Bol to naozajstný zázrak. Zovšadiaľ šľahali plamene, ale teba sa ani nedotkli. Bolo to, ako by ťa oheň poslúchal a ochraňoval. Neviem, ako si sa do tej budovy dostala. Bola si celkom sama a predsa si bola taká pokojná. Už vtedy sme vedeli, že si výnimočné dieťa. Potom, ale vlastne, ja nie som vaša dcéra. Adoptovali ste ma. Prečo ste mi to nikdy nepovedali? Chceli sme ti to povedať, Bloom. Ver mi, plánovali sme ti povedať pravdu, keď budeš dosť veľká, aby si to pochopila. Ale potom sa všetko zmenilo. Víly, obry, kúzelná ríša. Chcem povedať, všetko sa zbehlo tak rýchlo, bolo to také neobyčajné a na vysvetľovanie sme už nemali čas. Nikdy sme ti nechceli niečo tajiť, Bloom. Si pre nás najdôležitejším človekom v našom živote, si pre nás všetkým. Bloom, milovali sme ťa od začiatku a nikdy ťa neprestaneme mať radi. Miláčik, nadovšetko ťa ľúbime.
A ja vás ľúbim a budete pre mňa vždy najlepšími rodičmi na svete. Bloom, usmej sa. Múza má pravdu. To, čo sa ti stalo, je jedna z najkrajších vecí na svete. Adopcia bábätka je dôkazom nesebeckej lásky. To je absolútne logické. Mala si veľké šťastie a preto sa musíš usmievať. Áno, Múza, viem. Moji rodičia sú úžasní. Povedz, čo teraz plánuješ urobiť? Nuž, chystám sa nájsť pár odpovedí. Prečo ma oheň vôbec nezranil? Kto sú moji praví rodičia a kto som ja? Si naozaj istá, že chceš poznať celú pravdu? Myslím si, že nemám na výber. Tvoje hľadanie môže byť náročné a zdĺhavé a tiež bolestivé. Čo by ste robili na mojom mieste vy? Bloom, hovorím ti to len pre tvoje vlastné dobro. Nechcem, aby si sa trápila. Ďakujem, Flora. Ale teraz už od toho nemôžem ustúpiť. Chcem sa o svojej minulosti dozvedieť všetko. Teraz ešte viac ako predtým. A my budeme stáť pri tebe. Koniec koncov pchať nos do cudzích vecí je moja obľúbená disciplína. Veď vieš, že milujem klebety. Vážne? Kto by si to bol pomyslel? Pomôžete mi všetky? Pravda, že? Samozrejme. Rozhodne. Máš naše slovo. Slovo klubu Wings!